Tá indícia je? Zdravé hnedé. Zaváňa to niečím čudným, hej. Zdravé hnedé môže byť káva. Môže. A hlavne cibetková. Tá cibetková je jaká? To ti Betka urobí. Betka, urobte kavičku. Cibetka zrobí kávu. Dobre. K pondelkovej oblievačke je náš tajný host muž. Nie muž. Zdravím, nie, to môže to dáma. A logika ti nefunguje teraz. Počkaj, nie je to ani muž, ani žena. Nie. Patrí aj špeciálne. Čiže náš host je majco. Je v nejakej maske. Áno. Tak je to buď zajačík, alebo sliepočka, šunka, alebo vajíčko. V štvrtom kole hádame žunkovú rolku. Veľkonočné inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.